pozitívne je, a po 3. novembri prišla demokracia, ktorá umožnila Rusínom vzťahovú síti ku svojej národnosti. Za to môže dneska vedieť súťaž rusínskoj populárnej muziky, bo Rusíni už majú priznané právo holosiť sa po rusínskej národnosti. Jak mohli takoli povedať, že Rusíni nie je, keď sme tu? Vidíš tú polnú sálu? A čo tu máš? Kto to? To sú naše hosti. Sympatizante, fanúškové našich súťažiaci. I peršoho ročníka rusínskoj populárnej muziky v Svidniku v 26. roci. Dobrý večer, milé hosti. Dobrý večer, fanúškové rusínskoj populárnej muziky. Слушай, то напишало, вернуть тут долю в душу.
jak druhá v poradí sa predstaviť Kačmarová Simona zo Stročina, vedúcej Vladislav Kačmar. Budeš pivať 5 súťažných špivanov. Litoslavove, Snižné pravdy, Jestu, Babine Lito, Osy. Autor slovenského textu je Igor Hoštát, rusínsky preklad zrobil Jan Kaliňák. Autor melódii Ľuboslav Kaliňák, aranžma Slavomír Kaliňák.
predstaviť Tamarka Bohoľová z Základnej umeleckej školy v Svidníku, ktorá vystúpi s dvoma súťažnými spívankami a upozorňujú porotu, že je zmienené poradia. Takže prvé je Čerešenka, autorom textu, slovenského textu je Igor Hošták, prekladu do rusinštiny Jan Kaliňák, autorom hudbu Ľuboslav Kaliňák, aranžma Slavomír Kaliňák, a druhá Krajina pravoslavnej, autorom textu Ľuboslav Kaliňák, autor hudbu Ľuboslav Kaliňák a aranžma Slavomír Kaliňák. Thank you.